Ahoj, zdravím všetkých fanúšikov kanálu Savalien, všetkých farmárov, farmárky, hráčov a hráčky. Moje meno je Savalien a vás vítam pri takomto trošku inom, špeciálnejšom videu. Aj keď to teraz vyzerá, že som stále na tej istej mape, ale nie som. A jedná sa o video z mojej takej offlineovej farmy, druhej farmy, ktorú hrávam po večeroch, keď mám čas a ktorú si prerábam. No a jedná sa o mapu The Old Stream Farm. Určite viete, ak táto mapa vyzerá v základe. Tu je nejaký kravín, nejaké garáže ešte. Tu je veľký prasačinec. No a toto takto už vyzerá trošku prerobená. Ja na tej farme už mám teda dosť vecí prerobených. A ešte stále nie je dokončená, stále ti treba robiť veľa ešte. Tu mám kravín na tuším 60 kráv s mixerom, mám tu originál k tomu malého pendíka, nejaké náradie, musím tam už podoplňať potravu. Tu sú moje kravičky, takto. A tu nejaká cisternička. Tu na je pôvodne nejaké políčko, ty vole, toto budem musieť nejak spraviť. Tu na je pôvodne také malé políčko, ale tak ja som ho prerobil úplne, že tu mám kravín. Tak tu pôvodne je vlastný výbeh z pôvodného kravína. Ja som si tu ponovom pridal ovce a nemajú ešte krmivo. Lebo len som zo starého ovčina preniesol ovce staré 20 cm. A musím im sem dotiahnuť ešte vlastné krmivko, nejakú trávu. No a tu už mám vlastne novú prístavbu, toto všetko sú nové garáže, ktoré som vlastne predvčerom alebo kedy večer si tu robil. A ešte to tiež nie je dokončené, musím vymyslieť čo s týmto veľkým nádvorím. Mám tu Case Magnum 340, mám tu John Deere 8400 R-ko, čiže 8R-ko. Mám tu takúto Scaniu. Privesy nemám žiadne, tie si väčšinou požičiavam. Mám tu od John Deere rezačku. Class Lexion 8900 tu mám. Tu mám 209 000 litrov hnoja. Teda močovky, nie hnoja, močovky. Hnoj mám tamto. Mal som pôvodne ešte jeden tu a tu bol ten krávin, lenže ten som zrušil. Toto tu musím vyriešiť, lebo tam vzadu, jak som postavil na mixovanie TMR, to by som si to mohol zrušiť už po novom, lebo už mi to tam mixuje ten automat. No tak tu mám nejaký kuhn balíkovač, nová sejačka, ktorú som kúpil na akciu. Tu mám nejaký Joskin príves, tu parkujem ešte ten zbierací voz. Tu mám Fast Track, ten veľký, 8300. A na medík sa mi tu nazbiera. Tak tu využívam tento veľký govil Variomaster. To vám niekedy musím ukázať, jak sa s tým dajú parádne robiť balíky. Lebo existuje spôsob, kedy vám balík bude automaticky odkladať do skladu a je to paráda. Mám tu samozrejme ten fast build od Kvernelandu. Nejaký zbierač na kamene, podrývák. Tak tu mám vlastne pradelnú, vyrábam tkaninu, predávam iba tkaninu. Tu mám ovčín, ešte tu ostalo nejaké krmivo, ale ovce tu nie sú, ja musím teraz podoplňať zvieratá aj ešte ďalej, výborne. Musím podoplňať zvieratá, keďže mám tu mod a to vám ukážem, mám tu ten bitúnok toho žezníka, ktorý je k tomu modu Enhance Animal System, že môžete chovať aj napríklad kozy, kačky a ešte tuším niečo tam je. Tak k tomu modu je originál aj žezník alebo bitúnok po slovensky. No a ten bitúnok, on je taký trošku zvláštny, ale zároveň dobrý. Zvláštne je v tom, že on nepotrebuje nič, len
tie zvieratá, on nepotrebuje žiadnu vodu, žiadnu energiu, ak si to pamätáte z toho prvého bitunku, čo som používal. Jeho produkty sa dajú automaticky predávať vo všetkých obchodoch na mape, aspoň na tejto mi to tak šlo. A ten bitúnok berie iba zvieratá, ktoré majú 90 až 100% zdravie, čiže nemôžete tam dať hociaké zvieratá, ale musíte len dať zvieratá z chovu, ktoré sú zdravé. A berie iba zvieratá od určitého veku. Čiže nemôžete tam dať hociaké zvieratá a zase iba do určitého veku. Preto mne tam ostalo 20 ovci, lebo už boli príliš staré. A tu by som si to mohol prepnúť na Europalety. Prečo mi to neberie palety? A už to berie. Divné. Furt ich bralo a... No dobre, toto ja budem riešiť potom, že prečo mi to záhadným spôsobom nechce brať palety. Chcel som sa prehodiť tu na do tej resačky, aby som mohol zapnúť na ďalšie pole. Lebo mám viacero lúk, potrebujem teraz narobiť veľké zásoby trávy, keďže sa chystám pustiť do takého, no ja by som to nazval obrovského chovu oviec, ale takto trošku väčšieho, lebo mám toho rezníka a zistil som, že veľmi dobre sa predáva to mäso. Mäso, potom ono to tam vyrába ešte akože zvyškový materiál, nejaké tuším kosti alebo také niečo, nejaké mleté mäso. Tak ja vám to ukážem a len zapnem tohto tu. Zapnem ho na ďalšie a ukážem vám, čo som tým chcel povedať. Že v čom je tom žezník dobrý. Ups. No a ináč toto je modovaná rezačka, nie je to originál z hry. Táto rezačka je trošku viac potom osvetlená. Majáky má iné pole. Teraz ukazujem vám svetla blbosti a tu sa vysekam. No, tu na bol pôvodne les. Ten les už istú dobu tu neexistuje. Ja som si tu spravil takúto lúku a rozmýšľam, že tu dole ešte od tej železnice nasadím nejaké stromy, aby to tu nebolo také prázdne. Celkovo ja som vyplienil dosť stromov a musím teraz prísť na nejaký spôsob, ako ich spraviť tak, aby sa mi nesekali zamestnanci. Nepoužívam tu žiadny autodrive ani nič podobné. Jediné, čo tu používam, je CursePlay. Miestne neplánu skús, aj mi len jednu. Keď dám bez. No nič, musím ho ísť odniesť tam na začiatok. No a ja som tu toho dosť vyplienil, keďže používam ten CursePlay a boli tu také stromy, že boli dosť narvaté okolo tých polí, čiže som to všetko vysekal. Teda vysekal. Ja som to zoštiepkoval, aby som z toho mal peniaze. Lebo na tejto farme idem bez akýchkoľvek, ja neviem či to, mám tu požičku síce. Mám tú požičku, lebo bral som požičku, nepamätám na čo, ale bral som ju. A pomaly ju splácam, mám ešte 510 tisíc. Mal som teraz milión, ale tak dával som peniaze do hangárov na farme. Tak a kupoval som nový traktor, aj lebo... Ani ja nič, tu na Volvo mám požičané, to vám rovno ukážem. Mám tu na oceliareň, teda výrobu železa, tu mám vysokú pec. A tu na mám produkciu z toho platinového dielsička, ktorá mi proste zadarmo vyrába železnú rudu, ktorú tu nás pracujem a predávam kov, lebo ten stojí veľké prachy. Tak a tu nám mám ten bitúnok toho žezníka a môžete vidieť, že mám tu nejakú paletu. Toto je čo?
paleta mincemeat, to je to mleté meso. A to nám mám nejakú pravú kožu. Lebo poďme sem. Výroba. No a ja to dávam napríklad takto hovädzie. Dávam sem krávičky. A ono mi to vyrobí 150 kusov proste toho mesa, beef. Potom mi to vyrobí 150, no budeme to vraviť v kusoch, ale to sú litre. 150 litrov toho mletého mesa, 100 litrov nejakej nohy. Ja by som to nazval, že to je nejaké, podľa mňa to bude niečo ako stehno, alebo ja neviem. Neviem, jak sa to v angličtine rozdeľuje správne, keď niekto viete, môžete ma opraviť. No a potom 50 litrov kože. A keď tu dáte prasata, tak zase tie čísla sú trošku iné. Keď tu dáte ovce, tak zase tie čísla sú iné. A zase keď dáte iba nejaké kačice alebo husy. Tak to je kačice. Alebo sliepky, tak vám to samozrejme dá iba to meso z nich a iba to mleté meso. Už vám to nedá tie veľké nohy ani tie kože, keďže oni kožu nemajú. Ešte mohlo by to robiť perie, ale tak to tam nebolo. A spracováva sa to tu na kila. Už je podľa mňa veľmi dobré a keď vám ukážem ceny, tak budete prekvapení. Potom tam mám tú sušiareň, čo ste videli pri tom kravíne, jak tam stal ten fendík. Mám tu mliekareň, kde dávam mlieko a vyrábam maslo, syr, lebo tak čo s tým mliekom predávať, ho sa neoplatí čisto. Mám tu pekáreň, ale moc do nej nedávam, mám tam ešte nejakú múku a nastavené na predaj. Tu potom predám, lebo nejdem si vôbec túto múku. A tu na tkaninu zapnem, lebo mal som to vypnuté. Tak a mám tu ten slaughterhouse, toto budem predávať, keďže to mi tam zavadzia. Mám tu tú vysokú pec, natrepaná železom momentálne. A mám tu upgradenutý cukrovar, keďže používam ten mod na vylepšenie tých tovární. Je to upgrade factories mod a je dostupný aj v hre na mod hube, aj asi na všetkých stránkach. Funguje to tak, že vy si môžete tu na tam a za cenu nejakú si môžem vylepšiť na level 2. A ona bude mať tým pádom asi dvojnásobné, nekontroloval som to presne, ale asi dvojnásobné hodnoty, dokonca aj tieto sušiarne a podobné veci sa dajú vylepšiť na druhý level, čo som si ani nevšimol. A nebudem teraz míňať peniaze na to, lebo potrebujem peniaze na iné veci. Tu môžete vidieť nejaké moje štatistiky zberateľských predmetov 10-10, balíkov 118, odhratý čas 48 hodín 35 minút, 3 herné roky, 40 stromov som posekal, balíkov 762, využité litre hnojiva veľa, využitie osiva dosť málo, mi príde divné, ale tak ja idem v poslednej dobe tú trávu hlavne. Palivo, kilometre, doba sklizne a podobné veci, viete si tu stopnúť, popozerať, čo som koľko spravil. Tak, tu nám máme tie zvieratá, tam tým ovciam musím dať. Vidíte, oni sú staré a ono to tuším berie do 28 alebo do 30 mesiacov. A keďže už boli staršie, už mi ich to nezobralo. Tu na kravičky majú všetko a asi ich pravdepodobne za chvíľu vymením, len počkám, než sa namnožia a pôjdu na bitunok. A jasne, chcel som vám ukázať cenu toho mesa, lebo to je neskutočné a kontroloval som, bolo to tak zatiaľ na všetkých mapách. A 1000 litrov tej kože stojí 5000. Vrchná cena je 6000, budeme pozerať vrchné ceny, lebo ideálne je to predávať pri vrchnej cene. Mleté meso 10 500, noha 42 000, meso z ovci a kôz 35 000, hovädzie 49 000, akože to je neskutočné. Kačacie a kuracie 14 000, to je taká, ja by som povedal, že dobrá cena.
alebo na to, že fakt tie sliepky a kačky nepotrebujú nič. A ešte rozmýšľam, že tu začnem nejakú väčšiu hydináreň. A potom prasačie 28 tisíc, čo je také dosť slabé na to, koľko toho tie prasata potrebujú, ale zvyšok. Akože hlavne je z toho hovädzieho proste sa dokážu zarobiť neskutočné prachy. Ja som teraz tam dal nejakých 50 kráv, alebo no 50 kráv som tam dal, čo som mal. A zarobil som za to nejakých 680 tisíc. A pozerám, že ešte skôr máte mlieko. A mám tu potom tie wraps, čo sú vlastne, je to mod na, no a tento nakladač mám iba požičaný samozrejme, lebo prišlo mi to veľa. To Ned Wrap. A je to to, že máte takto normálne tie sieťoviny a musíte ich do balíkovačov dokupovať. Ja som si to dal len pred chvíľou, čiže ten balíkovač, ktorý tam mám, ešte nepotrebuje tú sieť, ale ja to potom vymením, lebo no, príde mi to také reálnejšie a lepšie. Tak tohto špekulanta, kamoško, teba hneď dám vedľa na políčko. Ak poď sem. Myslel som si, že 5 minútová záležitosť, ukáže vám svoju druhú farmu a týmto haslo, ale keď tak na to kúkam, tak už máme nejakých 16 minút. A furt som vám neukázal úplne všetko. No určite keby bol záujem, tak ja keď bude čas, by som z tejto farmy streamoval, keďže farmy, ktoré hrám na videá, by som, no farmy, jednu farmu, ktorú hrám na Let's Play, tak tu by som nechal na Let's Play, ale s touto farmou by som kľudne aj streamoval. Mám tu také trošku viac premakanejšie, už trošku viac záživnejšie. Počkať, ja som chcel, túto Valtru som kúpil včera večer aj s týmto novým zberacím vozom, je to z toho Hay & Forage DLCčka. A veľmi sa mi v poslednej dobe páčia Valtry. Páči sa mi to, aký majú štýl spracovania, jak vyzerajú, páčia sa mi svetla, proste všetko. Celkovo v poslednej dobe si strašne idem Valtry, neviem prečo. A ešte to, jak oni majú tie žiarivé farby, lebo keď si dáte červenú, je to červená, ja vám to ukážem. Dáme si stredný traktor. Keďže tá Valtra patrí k týmto stredným. Je to kvečková. Dáte si červenú, napríklad Massey Ferguson, alebo ja neviem, tu na nejakú Fendt. Tak je to taká červená, hej. Ale dáte si tú červenú od Valtry a je to červená, že červená. Dáte si John Deere zelenú, tak ok, je zelená. Dáte si zelenú od Valtry a je taká smaragdová, taká wow. New Holland modrá, ok, je to modrá. Modrá od Valtry, je tam trošku iný odlesk, je to trošku iná modrá. Také modré sa mal auto kedysi. Proste, neviem, fakt si idem tie Valtry a ja som tu mal kúpený v podstate asi ten najväčší zbierací voz, ktorý v hre je možný. Ten má kapacitu 50 tisíc, ale už bol dosť starý. A potom som si povedal, že sa mi páči ten nový Pottinger a že sa mi hodí k tejto Valtre. Dokonca tu je aj takýto billboard, že každý potrebuje poľnohospodárstvo. Čo je neskutočná pravda. Bez farmárov by nebolo potravy. Čiže si vážte ich prácu. No a má trošku menšiu kapacitu. Ale povedal som si, že sa mi hodí k tej Valtre a že potrebujem nejaký nový stroj, tak som si ho včera kúpil rovno s tou Valtrou. Ten starý Stroutman som predal. A mám tu samozrejme ten mod na ten veľký 200 000 litrový TARDIS, ale nejak tu nejdem si tie extrémne módy proste. Ja radšej takú tú kľudnejšiu klasiku tuna. Mám tu tuším, hej, táto cisterna, čo tu je,
Dúfam, že sa mi tam otvorí, ale vyzerá, že sa mi to otvorí v pohode výborne, lebo s tým Tardisom sú problémy. Táto cisterna je na kapacitu 200 000. To je jediný taký mod, ktorý tu využívam, a to z toho dôvodu, že mne sa strašne rýchlo plní močovka. Ale že extrémne rýchlo. Proste tie kravy asi nerobia nič iné, len štia. Čiže z toho dôvodu ja som si tu dal tú 200 000-ovú cisternu, aby som mohol proste, lebo tak ten kravin má kapacitu 100 000, tak aby som to mohol všetko odvážať naraz, lebo ono sa to zaplňa fakt dosť rýchlo. Tak, a ideálne by bolo ísť tam, kde som skončil. Tu na som mal teraz cukrovú repu. Ono tu boli také menšie polička, lenže ak som to tu poprerábal, tak môžete vidieť na mape, že tá dvojka bola len tu. Ja už som to zväčšil až tam. Tá trojka bola nejak tu iba, taká kocka malá. Štyrka bola tu malá kocka, ja som to pozväčšoval, pospájal. Keďže viete, ak ja nerobím na malých poličkách, ja proste potrebujem veľké polia. Len nejak som ešte neprišiel na to, ako otvoriť tento kryt. Lebo mám tu kryt. Klasicky sa otvára enkom. Ale tu na mi to proste nejde. Neviem, či to tu zabudli pridať, alebo to je na schvál, takže to je zatvorené a iba v prípade, že tam pôjde rezačka, tak sa to automaticky otvorí. Myslím tento kryt. To, ale to neviem. Neviem, jak to funguje. Joj, to chcem vypnúť. Máme si pohľad znútra z tejto valtričky, proste... akože extrémne sa mi páčia tie valtry, no fakt neviem, čo sa so mnou stalo. A aj tie displeje tu na, jak to má ten volant taký, ako dobrý volant by mohol byť trošku iný. Uvítal by som, že by tam nebol ten strieborný rámček, ale aby bol čierny napríklad. Ale to celé sklo na pravej strane, ten interiér, toto by trošku malo byť iné. Ten výhľad cez kabínu proste, no. Aj mi v poslednej dobe idú tie Valtry, no neviem, čo som nový fakt. Napíšte do komentárov váš názor na Valtru. No a potrebujem teraz teda pozbierať všetku tú trávu. Uvažoval som aj nad tým, že čas tej trávy asi z tejto dvojky pozbieram. A aby som mal teda nakrmenie tých ovcí, to si uložím do nejakého senníka, ktorý si budem musieť kúpiť najprv. Alebo kúpim nejaké univerzálne silo a budem to trepať do ňoho. No a zvyšok by som asi pobalíkoval. Siláž, nepotrebujem siláže, mám veľmi veľa. Uvažoval som aj nad bioplinkou, ale momentálne mám tam tú výrobu toho železa. A podľa mňa to robí dosť dobré peniaze spolu s tým žezníkom, s tým bitunkom. Podľa mňa to robí dosť dobré peniaze na to, aby som musel ešte tu mať bioplinku. Na bioplinku by som samozrejme potreboval ďalší priestor a ďalší čas, lebo potrebujete potom vyrábať veľa sila, že aby ste to mohli uživiť, aby to reálne zarábalo prachy. Čo, Valtrička, máš problém, či treba pridvihnúť takto? Trošku to zaklopiť ten, aby nerýpal toľko po zemi, no to je dosť veľký kopec. Alebo tak, no sila, že mám dosť veľa, ale aby som kvôli tomu kupoval bioplinku, to určite nie. A fakt radšej si tú trávu nechám na krmenie a tak ďalej, lebo keď plánujem, mám tu tento dolu, jak to nazvať, ovčín. Je na kapacitu 1500 ovcí. Čo znamená, že keď tam kúpim nejakú 500 ovcí, tak 500 ďalších by sa mi malo vyprodukovať. Produkcia vlny tým pádom bude dosť dobrá, ale mne tam hlavne ide o to meso. Lebo
ovce sú, ako kravy, jasné, sú neskutočné prachy, ale ovce sú dobré v tom, že vieme mať za pomerne malé náklady, lebo stačí mi tráva. Za malé náklady viem mať aj vlnu, aj vlastne mäso a zvýšok, ktorý to tam robí. Čiže dokážem mať dvojnásobne, než dvojnásobne viac, ale proste dvakrát vytočiť z toho peniaze. Aj skrz vlnu, aj skrz tie produkty z toho bytunku. Ale aká tam je kapacita? Aha, tak 100 000, necelý. Krásne, ale dva takéto vozy a je tu plné, no paráda. A teraz budem musieť navoziť tu na, ale tuto potrebuje seno, čiže to budem musieť šupnúť sem do sušiča a potom do toho kravina. No a tam musím ešte navoziť tu siláž a slamu. Mám problém so slamou, keďže nemám žiadne veľké pole s nejakým jačmeňom, pšenicou a tak ďalej, ale plánujem tu na tú trojku, štyrku vedľa. Tam, kde som mal tú cukrovú repu, jak som vám spomínal, tak plánujem tam teraz dať ale neviem, či už by som to nemal zasiať náhodou. Jasne, už nestíham. Tak bude oves. Tak budem musieť dať ovoz. Ja ten ovoz predám, keďže kone nemám, neplánujem, ale potrebujem slamu. A už som aj premýšľal nad tým, že tú slamu normálne nakúpim. Normálne kúpim balíky slamy, lebo mám nedostatok slamy. Mám tam, kedysi som mal viac polí s tými plodinami, aj giačmi a tak ďalej, ale v poslednej dobe fakt si idem hlavne tú trávu. Išiel som teraz cukrovú repu, aby som mal s tým živý cukrovar. A na zvyšných poliach, tuším, čo som pokúpil, tak tam bol čirok alebo také niečo, čiže to mi toho veľa nedalo. To som tuším aj hneď len tak predal. Ale budem teda musieť ísť do toho ovsu teraz na ďalšiu sezónu. Ale nejak som sa rozkecal, ja tu zberám už tretí ten zberací voz trávy. A asi by som si to mal nechať na potom. To odstavím tu na... Ešte vám ukážem, lebo tu na mám také jedno políčko. Tu mám druhé, také malé, čo som teraz pokúpil. Tam som chcel za to, aby som mal kúpené okolo farmy. Tak mám tu ešte nejaké balíky slamy. Tu nám mám taký biotank, kde sa dávajú predávať proste produkty. Tak dáme si výstavbu, produkcia, predajné body. A ide tam predávať hnojivo, herbicídy a hlavne ide tam predávať hnoj, močovka, digestát. Keďže ja mám veľa močovky, tak ju predávam, fakt tá cena je nízka. Keď si tu dáme močovku, tak 108. Ja som naposledy predal nejakých 100 000 litrov močovky a dostal som za to, neviem, 3 000 možno euro, neviem, fakt, keď chcete vypočítať si to, ale je to akože málo. Ale neviem čo s ňou, nemám kam to dávať, čiže... Som to dal len z toho dôvodu, aby som sa toho zbavil. Tu mám nejaké balíky ešte siláže, no a môžete vidieť, že tam hranatých balíkov stravu, tam mám 69. A valcové balíky, tie veľké 150-ky so silážou, tam mám 57 ešte. A to som už nejakých možno... No nejakých stovku som predal. Pak len som zobral a som to išiel predať do obchodu. Dostal som za, ja neviem, jednu lečku možno 50 000, ale vôbec som to neriešil, lebo tak aspoň nejaké prachy a už som toho mal veľa, že už to zavádzalo. Keďže ja som predošlú sezónu som všetku trávu zozbieral a zrezal cez ten Gorilla balíkovač, aby som mal balíky siláže. Dobre, tu by som to ukončil. Určite dajte vedieť, čo si myslíte o tejto farme, čo si myslíte o tom, že by som to streamoval. Nejaké postrehy, názory, rady, tipy, triky.
čokoľvek. Ja sa na vás budem tešiť v ďalších videách. Zatiaľ sa majte a čaute.